jedna z vecí, ktorá ma strašne baví na Vianoce v Bratislave, je, že konečne sú voľné chodníky a konečne sú aj viditeľné chodníky, takže celá Bratislava väčšinou odíde preč a je tu ticho, je tu pokoj, konečne sa nepracuje na stavbách. Takže užívame si toto ticho, ako len najlepšie vieme. A aj chodníky. Haló, haló, haló. 25.12.2022, teraz som sa rozmýšľala. Jaj, počúvajte, transformačný toto čas. Pre nás určite zažívame takú nejakú veľmi násilnú a rýchlu transformáciu. Včera kompletne celý včerajšok sme prespali. Celý 24.12.2002 celý deň sme prespali. Ja som ani vonku nebola. No a dnes som zase po dvoch dňoch von a vzkriesil ma regalen. Tie energy produkty sú naozaj veľmi silné. Takže vôbec by sme nemali podceňovať silu byliniek a týchto preparátov. Naozaj ešte 22.12. zo štvrtka na piatok noc som objednala cez pilulku.sk regalen a horcové kvapky z tradičnej čínskej medicíny. Taký nejaký zvláštny, zaujímavý produkt, prírodný. Jaj, počúvajte, hneď ráno nám to prišlo. O nejakej 9:30 už sme to mali doma. No a začala sa kúra, začala sa liečba. Takže odvtedy je to také, aké to je. Už sa nám celkom dá jesť. Pali teda rieši zuby a hlavu a čelusť a trojklanný nerv. A nemôže jesť z iných dôvodov ako ja. A ja riešim zase žalúdkové veci. Žalúdkové šťavy a žalúdkové stavy. Takže každý si spracúváva to svoje. A naozaj sú dni, kedy slovko neprehovoríme, a pretože on spí inokedy a ja spím inokedy. A je to také pustovnícke, je to také veľmi tiché a je to veľmi zaujímavý čas pre nás. Takže takto nás vesmíre hodil do tejto dráhy. A v živote je to vždycky tak, že tam, keď sa nadspeme tam, kde nemáme ísť, tak veľmi rýchlo nás tá energia odrazí, pretože pravdepodobne to nie je naša cesta. Takže bol taký čas naozaj veľmi zbesilý, kedy sme vybavovali tie kaviarne a koncerty a neviem čo všetko. A jeden sa ozval, druhý zabudol, tretí zrušil, štvrtý presunul. A ono sa to povie, že dobre, veď prispôsob sa tomu, život je zmena. Ale keď sa vám to začne mixovať a miešať a ľudia začnú zabúdať a začnú byť protivní a začnú si na vás riešiť nejaké svoje veci, tak potom sa môže stať, že sa vám to nazbiera a vy si síce myslíte, že máte to spracované a že všetko robíte správne, ale jednoducho sa vám to nastráda a v jednu dobu vás to zomelie ako mlynček. Takže presne toto sa stalo teraz a vesmír nám ukázal vlastne, že pravdepodobne toto nebude tá naša línia. Okrem toho, spoločnosť je teraz v rozklade, v absolútnom rozklade. Tí ľudia z toho kaviarenského sektoru, oni pomaly, že neprepočítavajú na osoby, ako sa im to oplatí, koľko ľudí by sme im tam boli a mohli schopní doniesť. Pomaly, že nechcú od nás certifikát a záruku. Prosím vás, ale takto veci nefungujú. Pretože tam musí byť niečo ako spolupráca.
je to také veľmi spotrebné. V tých kaviarniach je to veľmi spotrebné. Sú to ľudia, ktorí skúpili kaviarne po tých chudákoch a nešťastníkoch a biedníkoch, ktorí mali roky kaviarničky a roky mali podnikanie a koronavírusová im to všetko shodila. Títo ľudia, ktorí teraz kšeftujú, ľudia, ktorí sú približne nášho veku, zhruba tak 35 až 45 rokov, 35 až 40 možno, tak títo ľudia to kúpili za veľmi lacný peniaz a teraz sa trasú, aby mali tých zákazníkov, aby mali tie oné istoty. Ale v skutočnosti je to ešte horšie ako pred koronavírusovou, pretože podľa mňa sa takto biznis nedá robiť. Tá energia nejakým spôsobom musí cirkulovať. To znamená, že nemôže stále jeden dávať a druhý brať. Musí sa to nejako točiť. Keď sa to netočí, tak sa to zasekne a možno aj títo ľudia čoskoro zistia za 3-4 roky, že nie je to celkom tak, ako si to mysleli. Ale v každom prípade pre nás je to taký zaujímavý aha moment, v akom stave je spoločnosť a v akom rozklade je spoločnosť. A čítala som aj o cigánskych diabloch, ešte z článok, to bol z roku 2016, že oni dlho hrali ples v opere, tam hrali na tom plese a potom sa tí ľudia nedôstojne k ním správali. Proste jeden z nich si tam išiel zobrať nejakú minerálku do tej šatne a nemohol si ju zobrať, mali tam iba nejaký kumbál, kde boli zatvorení, kde mali byť 6 hodín zatvorení. Nedali im ani vodu, ani nič, takže vlastne vyjadrili frustráciu a vyjadrili to, že už nikdy nebudú spolupracovať s takouto agentúrou a všetko zrušili. Bol to článok z roku 2016, takže pravdepodobne odvtedy nehrávajú tieto plesy bratislavskej elity a vôbec sa im nečudujem, pretože to umenie celkovo stratilo na hodnote. Ľudia si myslia, že vy keď prídete a rozložíte nástroje, že budete slúžiť ako rádio. A ja mám taký pocit, že tí mladí ľudia vo veku takých 20-30 rokov sú naozaj tak vymletí, že oni vám povedia, že to bola dobrá zmena a hneď keď skončíte, tak zapnú rádio. Alebo prípadne hneď paralelne s vašou hudbou si zapnú vo svojom kutiku rádio. Aby náhodou neprišli o tie svoje šlágre, vymývacie, ktoré počúvajú každý deň, počúvajte. Čiže takto to nemôže fungovať. Nás to hodilo v každom prípade do nejakej veľmi rýchlej transformácie. A je to naozaj tak, že keď nepochopíme niečo, tak vesmír to urobí veľmi násilnou cestou. A presne to sa stalo. Presne to sa stalo, tie kamióny, ten pád kamióna, čo sme videli vlastne na svojej poslednej ceste s tými 63 bíkmi, tak to bol krásny symbol takého naozajstného pádu do priepasti pre nás. A momentálne sa nejak pozbierávame z tohto pádu do priepasti obidvaja, tak ako každý najlepšie vie. Je to horšie tým, že obidvom nám je zle, pretože v minulosti väčšinou, keď ja som mala nejaké patálie, tak moja láska bola k dispozícii a potom, keď jeho bolela hlava, veľmi zriedka sa mu to stávalo a dialo, tak ja som mu dokázala nejako pomôcť. Teraz je to veľmi nemilosrdné, pretože každý zažíva tú svoju transformáciu a každý ju zažíva inak. A v každom prípade je to taký vesmírny žart, že práve na Vianoce, kedy proste by to malo byť o tej pohode a o tej hojnosti a o tej spokojnosti, tak pre nás je to o
veľkej transformácii a bola som rada, keď som mohla do seba dostať vodu, pretože som nič nemohla jesť 2-3 dní, to bolo peklo. Potom som spravila chybu, že som si myslela, že už môžem niečo jesť, tak už môžem jesť ako keby stále, a to bola chyba. A táto chyba ma opäť hodila do bodu A. Zase na začiatok, počúvajte. Zase ma to hodilo na začiatok. Niekedy to tak býva. Takže som ešte 22.12. v noci na internete hľadala nejaký prípravok a padol mi tam veľmi zaujímavý prípravok. Myslím, že sa to volá Yao Medica. Oni robia také kvapky, také maceráty z tradičnej čínskej medicíny je to. A tam je horec modrý. Sú tam všetky tie byliny také žalúdkové, také čo dodávajú tie traviace šťavy žalúdku, pretože ja som totálne bola tak vyzvracaná, že ja som nemala žiadne sliny, to sa mi ešte nikdy nestalo. Ja som vlastne to narazovo tak všetko vyzvracala, že som mala aj poranený krk a poranenú trubicu a všetko. Takže som si musela dávať inhalátor. Ten inhalátor na celkovo na koloidné striebro, na všetko možné, to je tiež zázrak. Je to vec, ktorú by ste mali mať doma. Keď ju nemáte doma, tak zasurfujte po internete. Pretože ten inhalátor naozaj je dobrý, či už aj na zuby. Láska si to teraz dávala aj do ucha, pretože keď si to dala do ucha, tak ako keby vlastne ste si prečistili tie kanáliky, ktoré vlastne spájajú uši a zuby. Takže ten inhalátor som si potom dávala aj ja, pretože som mala poranenú celú trubicu skrz zvracanie, takže som to potrebovala zvlhčiť. No a ono to trošku tak aj opravuje auru. Takže toto vlastne všetko sa dialo u nás a je to naozaj zaujímavé, že ako nás ten vesmír dokáže dať do laty. Skrátka, keď sa vychýlime z cesty, tak vlastne sa stane to, že tie lekcie sa udejú veľmi, veľmi násilným spôsobom. Takže 24.12. Rozhodne zaujímavý to čas. Je to niečo podobné ako ako keď sme zažívali moje ochorenie pľúc, ktoré bolo na konci roku 2019. A vtedy to bolo možno niečo podobné a možno niečo rovnako zúfale. Ale nebolo to zúfale v tom, že by nám bolo zlé obidvom. Tentokrát je to také, že naozaj nás to núti byť sám so sebou a každý vlastne strávi ten čas o samote, v samote, v tichu. Nedá sa mi ani pozerať moc videá. Čo je zaujímavé, celkom ma liečia tie knihy Anity Moriany, ktorá vlastne hovorí o tom, že čo všetko robila a čo všetko, o čo všetko usilovala, o čo všetko sa snažila a kam ju to doviedlo. Takže toto má veľmi teraz lieči. Anita Moriani búra všetky stereotypy, pretože Anita Moriani hovorí, že aj ten najväčší kriminálnik po smrti sa dostáva do bezpodmienečnej lásky. No a to ľudí strašne nasiera. Ľudia chcú tresty. Prosím vás, potrestajte ich rovnakým spôsobom. My ľudia sme také záľudné tvory, že my by sme chceli hneď každého trestať. A veľmi pekne tam rozoberá aj to, ako ľudia si veľmi tými presvedčeniami kazia vlastne ten celý proces, pretože nevojdu do tých svojich tieňov a do tých svojich sráčiek, pretože to prekrývajú pozitívnym myslením a niektorí dokonca hovoria, že majú zlú karmu, že to je za trest a tak ďalej a tak ďalej.
Takže ona hovorí, že toto všetko sme si my ľudia vymysleli, my sami nešťastníci. A hovorí, že to, čo vidíme, je vlastne zrkadlením toho, ako sa k sebe správame. Je to veľká pravda, pretože aj nám sa to teraz tak zrkadlilo, že my sme... Možno sme už zašli za tú svoju hranicu. Možno sme už zašli tam, kam sme nemali zájsť. Ale chceli sme to vyskúšať, ako to bude vyzerať, keď sa presunieme z tých parkov do kaviarní. A keď sme začali hrať v kaviarniach, ja som okamžite mala herpesy. To bol prvý taký zvláštny signál, že medzi ľuďmi niečo nie je v poriadku, niečo nesedí. Takže som si liečila najskôr hornú peru, potom mi to zmizlo a potom vlastne zase sa objavil nový herpes na dolnej pere. Takže to bol taký prvý zaujímavý signál. No a niekedy my ľudia to tak tlačíme na silu veci, že chceme niečo, máme v pláne, musíme výkon podávať, musíme zarábať peniaze, musíme toto, aby sme predali, aby sme neviem čo, aby sme zarobili, aby sme pokryli. No a potom vlastne nás to hodí úplne na tú druhú stranu, kedy naozaj zistíme, že nemusíme nič. Takže bol to taký aj veľmi pekný čas pre nás, keď sme sa mohli tak, ako hovorí moja známa z Čiech, zachumlať do tých perín a ako bábetko sa zbaliť, schúliť a naozaj zaspať a zabudnúť na všetko. Ten spánok je neuveriteľný dar. Dostali sme jeden z najväčších darov, keď sme sem išli do tejto inkarnácie, že môžeme tieto všetky veci vypnúť dočasne a to telo sa môže regenerovať, liečiť, môžeme liečiť emocionálne rány. Všetko sa zahojí, všetko zmizne a je to veľmi také liečivé. Takže spánok nás lieči aj naďalej. Dnes som sa najedla ráno a zase som spala po tom regalene. Je to také zaujímavé a po tých kvapkách horcových. Je to také zaujímavé, že ma to hádže strašne do spánku. No a za ten čas, za ten nejaký týždeň som si musela vymyslieť aj jedlo, ktoré by mi by som zvládala, pretože ja som všetko absolútne abnormálne všetko vyzvracala, ešte aj čaj, ešte aj vodu, ešte aj minerály, ešte aj vitamíny, všetko možné, čo som si do seba dávala, všetko šlo von. A dostalo sa to ale bohužiaľ až tak ďaleko, že som si vygrcala všetky tráviace šťavy. A bolo to veľmi nárazové a veľmi také uranské, také veľmi rýchla zmena to bola nejaká. No a potom som sa budila v noci, že nemôžem dýchať, pretože som nemala žiadne sliny. Tento pocit musím povedať, že som ešte nikdy v živote nezažila, aby som nemala žiadne sliny. Tak som začala pátrať normálne na internete, že prečo sa ľuďom netvoria sliny, prečo, čo to je. No ale logicky mi to tak vyšlo, že ja som to všetko vyzvracala do úplného dna. Je to zaujímavé, že ten žalúdok ako keby nemá dno, ale keď šiahnete na jeho dno, tak tam sú také tráviace šťavy, ktoré rozkladajú potraviny, ktoré sú veľmi horké a veľmi kyslé. A keď sa dostanete na toto dno a toto vyzvracáte, tak už ako keby máte takú prázdnotu, ale zároveň sa vám prestanú tvoriť tie šťavy a prestanete ako keby rozkladať tú potravu. Ako keby lebo tie sliny, oni niečo, majú nejaký zmysel samozrejme, ako všetko v našom tele. Takže sa vám ťažko začne rozkladať potrava. A samozrejme, že všetko, čo zjete, tak vygrcáte, pretože vám sa to ako keby ne... To sú vlastne kyseliny, ktoré to... zomelu a aby to telo nejako strávilo.
Takže to bolo celkom zaujímavé. Potom som sa dopatrala k takému niečomu, že keď človek nežúva a aktívne nerozpráva a nepoužíva čeľusť, tak sa mu prestávajú tvoriť sliny. To je tiež niečo, čo som nevedela, pretože takéto otázky si samozrejme my nešťastníci nekladieme v normálnom stave. No a tak. Takže som si dala tie kvapky a hneď prebehla zmena. Tie horcové kvapky z čínskej medicíny sú veľmi silné a budem vám ich ešte ukazovať na takéto stavy. Ten horec je veľmi dobrý. Takže transformačný to čas. A ešte som vám chcela povedať, že keď ste chorí alebo niečo riešite, tak mali by ste nájsť si nejakú odpoveď, mali by ste si nájsť nejakú vetu, ktorá symbolizuje ten stav, ktorý prežívate. Napríklad mňa, keď sa láska pýtala, že čo sa deje, že prečo vlastne sa toto stalo, že prečo vlastne zvraciam a z čoho mi je nagrcanie, tak ja som vlastne mu povedala, že je mi nagrcanie z toho, ako sa ľudia správajú, z tohto celého procesu, z tohto všetkého, čo sme zažili. A začala som strašne nadávať. A jak som začala nadávať, tak som začala, počúvajte, strašne grcať. Tento stav som ešte nikdy v živote nedosiahla. Že by som grcala a nadávala na všetko. Ale to bola presne tá veta, ktorá bola pre mňa tou liečivou vetou, že čo je to, z čoho ja mám odpor. Takže áno, musíme si klásť tieto otázky a potom to ale zharmonizovať. A samozrejme, zase si to tak trošku zanalýzovať a veľmi nám pomohlo aj vydymovanie. A keď som vlastne zapalila ten uhlík a potom som tam dala gáfor na to a potom som tam dala metu a nejaké olejčeky na ten uhlík, aby to spôsobilo páru, tak to mi veľmi pomohlo, jak potom ešte sa chytil to kadidlo, sa strašne chytilo a začalo to horieť. Vytvorilo to asi 20 cm plameň. A ja som sa tak pozerala na ten plameň a hovorila som si, že ukončujeme všetko, čo nám neslúži. Všetko deštruktívne. Zároveň odpúšťame všetkým ľuďom, ktorí možno nám spôsobili tento stav, alebo ktorým sme dovolili, aby nám tento stav spôsobili. No a tak som to všetko ako keby nahádzala do toho ohňa. Ale očistila to láskou a takým uvedomením, že áno, všetci sme tu, všetci sme svojím spôsobom nevedomí a občas si ubližujeme. Takže treba to potom ukončiť s tým ho'oponopono, milujem, odpúšťam, prepáč a ďakujem. A treba sa aj poďakovať za tie lekcie a pozdraviť predkov a vlastne aj svojich nepriateľov a poďakovať im za to všetko, za tie aha momenty, ktoré nám vlastne doručili, ktoré nám dali. Takže takto sme to vlastne prečistili, zbilancovali a vydymili sme celý byt, aj hudobné nástroje, aj všetko. A čo je ešte zaujímavé, že po tom regalene vlastne príde taký čas, po týchto všetkých prípravkoch a kvapkách a bylinkách, príde taký čas, kedy sa zodvihnete a začnete vydymovať seba, priestor, potom začnete niečo vyhadzovať, začnete upratovať. A síce na to nemáte energiu, ale poviete si, že musíte to vyčistiť, pretože musíte to urobiť, lebo sa vám uľaví. A jak som to vlastne urobila, všetok tento rituál a všetko som vydymila, všetko už voňalo, už som mala rozrobenú aj polievku, aj chlieb, aj všetky jedlá. Už som mala takú jasnú chvíľku, tak som to rýchlo chcela využiť. Som si hovorila, treba niečo rýchlo urobiť, aspoň nejakú rýžu alebo niečo, čo budeme jesť.
No a v tej chvíli presne vybehla moja láska a hovorí: ostrihaj ma. Ja už nechcem dlhé vlasy, ostrihaj ma. Alebo mi daj nožnice, ja sa chcem ostrihať. Takže zaujímavé, že presne v tom čase, kedy ja som to ako keby tak poďakovala za tie lekcie a zároveň zbilancovala, zmeditovala, trošku si aj pofňukala, aj poplakala, aj trošku sa možno vygrcala. Tak zaujímavé, že na nejakej úrovni to pocítil aj on, túto zmenu. A tiež prechádza nejakou zmenou aj on, samozrejme, pretože tou zmenou prechádzame spolu, ako ľudia, každý na svojej úrovni, ako najlepšie vie si to riešiť. Takže vybehol z izby a ja som naozaj zobrala nožnice a začala som ho strihať. A jemu sa začalo polepšovať. Začal sa cítiť lepšie a lepšie a lepšie. V živote som nestrihala muža. Seba ostrihať viem, pretože proste viem, seba ostrihať viem. Aj keď som mala kratšie vlasy, tak som sa vedela ostrihať celkom dobre. A naviac na internete sú rôzne návody, ako sa strihajú dlhé vlasy, keď to chcete tak, hen tak, onak. Máme aj kadernické nožnice doma, ktoré sú veľmi ostré a veľmi dobre strihajú. Takže ja som zobrala tieto nožnice a začala som mu odstrihovať strašne veľké kusy vlasov. Pretože on mal dlhšie vlasy ako ja ešte. Tak som mu to najskôr musela zostrihať po uši a potom nakrátko a potom mu hovorím: ale dobre, ale teraz vôbec netuším, ako to má ísť, ako to pôjde. On hovorí: strihaj, strihaj, máme tu aj strojček, na krku mi to potom vyholíš a tuto mi necháš takú šticu. A ja som fakt nevedela, len som strihala, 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 potom sme naozaj použili ten strojček a potom zrazu prišiel stav, kedy už to mal krátke a tak už som to len tak nejak zastrihovala, aby to bolo symetrické. A normálne som si hovorila, že wow, že takto to nejak funguje aj v živote, že nemusíme vôbec vedieť, že či to bude dobré alebo zlé, len ísť podľa toho svojho pocitu a niekam nás to dovedie. Takže potom vlastne som chytila nožnice a po tejto transformácii vlasovej som schytila moje vlasy a zastrihla som si to asi tak po ramená, takže mám to teraz len takéto krátke, pretože som tiež už pociťovala nejakú abnormálnu záťaž vo vlasoch. A to strihanie vlasov vôbec nie je marné, je to taký rituál, ktorý keď urobíme, tak sa nám uľaví. Takže toto bolo tiež zaujímavé. Bolo to 23.12., kedy vlastne som bola rada, že ten byt sme ako tak dali do poriadku, o nejakých väčších úpravách, ako umyť zrkadlo, alebo umyť poličky, alebo neviem čo, sa u nás nedalo hovoriť. Ale základné veci, aspoň povysávať a poumývať podlahu, sa nám podarilo urobiť v tomto stave, v ktorom sme boli. No a potom prišla spánková kóma, ktorá vlastne pretrváva doteraz. Pretože moja láska berie homeopatika. Ja som mu dala homeopatika, ktoré som našla v lekárničke. Tá homeopatická lekárnička nás zachránila, pretože tam ešte máme nejaké homeopatika. Napríklad Bellis Perennis je super homeopatikum na zuby. Našla som príbeh na internete takého muža, ktorého bolel trojklaný nerv a on skúšal všetky homeopatika, išiel rad radom a skúšal všetky homeopatika z lekárničky a zabralo mu Bellis Perennis. No logiku to má, pretože Bellis Perennis je aj na traumy, takže ono to lieči aj zašklby, aj tyky, aj takéto rôzne čeľustné veci. Takže Bellis Perennis mojej láske začalo zaberať.
A potom som postupne našla ešte hypericum perforatum, arniku, chamomilu a colocynthis a hekla láva je ešte na zuby. Takže som mu to tam nandala a som mu povedala, tu máš, a ktoré je ti sympatické, tak skúšaj podľa intuície, choď na to, proste pokus a omyl. Takže on je v tomto procese. Ja som v procese žalúdkovom, už po niekoľkých dňoch dokážem aspoň piť vodu a ukázalo sa, že najlepší spôsob pre mňa je dávať si kinoa, pretože kinoa je kašovité jedlo, je to veľmi jemné jedlo, nie je to nejaká hmota ako chlieb. A do toho si dávam tuniaka, ktorý si zohrievam s paradajkovým pretlakom. Takže vznikne z toho taká omáčka, to tam potom namiešam do tej kinoy a prípadne si urobím ešte chlebík vo vajíčku, ktorý celkom mi tiež imponuje, takže toto si dávam ráno a toto si dávam aj večer. Takže dvakrát do dňa teraz jem, medzi tým si dávam vodu. Už som si zobrala vodu so sebou. Včera som si urobila taký mix vodný. Také tie kamienky rôzne som si tam nandala. Ukážem vám potom ešte, keď budem doma, ako sa to rôzne mieša. Samozrejme šungit, samozrejme musí tam ísť binkio uhlík. Kto nepozná binkio uhlíky, tak kliknite si na internet. Je to uhlík, ktorý čistí vodu. Je to vlastne drevo, ktoré je ako keby vypálené a to si dáte do toho, do vody a to čistí vodu, podobne ako šungit. No a potom tam idú kamienky ako sodalit, to je stabilita, potom kalcit, to je sila. Potom citrín, veľký čistič z kryštáľov, samozrejme kryštál. Našla som ešte taký viedenský kryštál z Viedne, čo som si kúpila, tam je vyrité, že líbe, ako láska. Takže ten si tam dávam, pretože ten vlastne ako keby dáva do vody tú informáciu. Vlastne to je ruženin, ten s láskou to je ruženin a mám ešte kryštál taký istý. Potom si tam dávam, čo som ešte nepovedala, sodalit, kalcit, citrín, samozrejme turmalín, veľký to kameň proti čiernej mágii a prekliatiam a neviem akým veciam. Takže môžu tam ísť rôzne kamienky, samozrejme avanturinová pyramídka. Našla som avanturinovú pyramídku malú a tu som si dala do vody a avanturin je na žalúdok a je to aj čistič, čo sa týka nervového systému. Zelené kamene, to je hlava, ale je to aj žalúdok. Samozrejme fluorid, kosti, chrupavka. Takže toto som si tam všetko nandala a dala som to na Somavedic. Kto ste nevideli video o Somavedicu, nájdete si v harmonizácii. Urano sa to volá, to video o Uranovi zelenom. A tam rozprávam o mojej skúsenosti so Somavedicom. Takže toto všetko som dala na Somavedic, pretože Somavedic programuje vodu. A potom som do toho dala citrón a trošku šípkového octu. Môže byť aj iný druh octu, ale ja používam do chleba šípkový ocot, pretože on je taký lahodný, aj proste mi imponuje jeho chuť. To aj používame do omáčok. No a to z toho vznikla vysokovibračná voda. Takže pijem celé dni vodu, sem tam si dám pomarančovú šťavu. A ráno a večer si dávam kinoa. Tá kinoa vyzerá, že na tom sa dá celkom pekne prežiť. A keďže si to miešam s tuniakom, tak mám tam aj tie 3-6-9, tie omegy kyseliny. Takže je to naviac aj chutné.
pretože to je ako keby ste mali tu nejaká v paradajke a vlastne s kinou a keď si dám k tomu ešte chlebík vo vajíčku, tak je to celkom v pohode. Takže som teraz vďačná za to, že môžem ráno a večer jesť a naše Vianoce boli o uvedomeniach si, ako žijeme a čo je pre nás dôležité, pretože keď sme sa prechádzali kuchyňou, tak sme tam videli kopu ovocia a zeleniny, ktoré som ja cez kuriéra objednala, cez farmové. Strašne drahé to tam majú, ale tam som objednala zeleninovú a ovocnú debničku a prišli celkom parádne pomaranče aj všetko, taký mix. Takže máme to tam, celkom je to pestré a akurát, že od toho 20. sme do seba nemohli nič dostať. Takže láska skrz cez zuby a ja skrz cez žalúdok. Takže bolo to také zaujímavé uvedomenie, aj keď nám začali prichádzať fotky, ako ľudia strávili Vianoce a nie, ľudia si odfotia tú hojnosť, čo majú a pošlu to niekomu. A my sme sa smiali, pretože v tom okamihu, keď prišli tie fotky, tak my sme si dávali tú vysokovibračnú vodu a sme si hovorili, aké je to úžasné, že vlastne ako chutí dobre voda. Takže toto bolo naše uvedomenie 24.12., ktoré sme prespali a ktoré sme premeditovali v spánku. A no a tak toto je. Takže zvečerilo sa. No a máme posledné dni pred koncom roka. Možno by bolo dobré aj urobiť si to vydymovanie a nahádzať to všetko do ohňa pomyselne. A je to také klišé najväčšie, že všetko to pustiť. Ale niekedy sa zdá, že to robíme, ale nerobíme to a potom si nastradáme v sebe veci, ktoré sa odzrkadlia na našom zdraví. A takže my už máme tento rituál ako keby bilancie za sebou, ešte stále to samozrejme prebieha na nejakej úrovni. Ale možno je dobré teraz sa tak stíšiť a naozaj si to tak utriasť, že akou cestou ideme ďalej a či tá cesta súzní s našim srdcom. Aj to znie ako najväčšie klišé, ale teraz vlastne, keď načítavam tú Anitu Moriani, tak si to veľmi užívam, pretože to veľmi synchronuje aj s mnohými príbehmi ľudí, ktorí mi píšu. Taká pani mi nedávno napísala, ktorá bola totálne vyhorená v korporácii, skončila už. A ona hovorí, že tie korporácie ťahajú z ľudí energiu a že pripravujú ľudí o dušu. Že je to len o posúvaní výkonov a že proste zažila totálne vyhorenie, úplné vyhorenie. Ďalšia moja známa, jedna moja známa mi rozprávala svoj príbeh, ako bola zatvorená v psychiatrii v klietke. A povedala takú zaujímavú vec, že keď bola v tej klietke, tak sa veľmi ukľudnila a veľmi uzemnila a veľmi zvnútornila. A tým, že už nemala na výber toľko možností a nemala pred sebou ten nekonečný priestor a všetky tie energie, tak sa mohla zvnútorniť a mohla vlastne sama so sebou tak nejak pobudnúť, čo predtým nevedela, pretože ona má malé deti a zažila tiež také svojím spôsobom vyhorenie. Takže ľudia naozaj všelijaké veci zažívajú teraz a je to veľmi zaujímavé. Takže
nemôže to byť všetko o tých výkonoch a o tom dosahovaní cieľov a v podstate aj celý osobný rozvoj je len honba za niečím lepším, zlepšovať sa, mať viac certifikátov, taká meditácia, onaká, hentaká, knížky. Ale pozerajme sa naokolo, čo sa nám zrkadlí, pretože tie zrkadlenia, to všetko sme my. Takže niekedy sme takí slepí, pretože to nevidíme. A hľadáme to vlastne všade, naokolo, len nie u seba. Kupujeme si knihy, neviem čo všetko čítame, pozeráme videá, ale naozaj niekedy je dobré sa pozrieť, aké zrkadlenia vidíme, čo nám ten vesmír chce povedať. Takže už mi je to jasné, že ten náš posledný koncert, keď sme išli do Modry a keď sme videli vlastne ten kamión s tými zvieratami, ktoré čakali na žeriav, pretože oni chudáci uviazli na tej diaľnici, tak už mi to je jasné, že to bol pre nás nejaký symbol pádu a veľkej zmeny zároveň. Takže presne to sa nám zrkadlí aj v kartách. A keď idem lesom a keď idem túto vonku sa prejsť po sídlisku, tak si hovorím len jednu vetu. Som pripravená na zmenu a všetko to púšťam. Všetko to púšťam. Keď sme išli lesom, tak nebola hrozná zima, som sa takto drkotala, teplota jak svinia, ale museli sme to ísť už prefiltrovať do lesa, láska ledva šoferovala, takže bolo to dosť náročné, každý mal to inak náročné a ja som položila v lese takú otázku, že vesmíre, čo je to, čo by som mala ja teraz urobiť, prečo sa tak cítim, čo to je. A prišlo mi len jednoslovné spojenie. Pusť to, už to konečne pusť to. Takže som si vybrala ruky z vrecák a naozaj aj som rozprestrela ruky, postavila som sa pred ten strom a hovorím si, áno, púšťam to. Všetko to púšťam. Púšťam všetky tie očakávania od tohto celého procesu. Ak to nemá byť, tak nech to nebude. Keď nemám robiť túto hudbu, tak sa toho vzdávam, všetkého sa vzdávam, púšťam to všetko, vesmír mi to ukáže, čo je pre mňa to najlepšie. A vtedy sa nám strašne uľavilo obidvom. A začalo svietiť aj slnko, to bolo zaujímavé, potom prebehli diviaky, taká diviačia rodina. Ani si nás nevšimli, úplne len tak prebehli, tak úplne, tak divoko, tak nádherne, tak my sme sa ich vôbec nebáli, pretože sme vedeli, že oni pôjdu svojou cestou a svojim smerom. No a to sú tie synchronicity, ktoré nám vesmír dáva a my aj to niekedy vidíme, ale nevieme to nejak pomenovať. Niečo nám tam nesedí, ale ešte stále to nevieme pomenovať. Takže naučiť sa vlastne vnímať synchronicity, to je tiež jedna z veľmi dôležitých vecí. Takže, moji milí priatelia, želám vám, aby ste to všetko vedeli zo seba pustiť v nasledujúce dni. A aby ste vedeli, čo je pre vás to správne a mali aj odvahu to robiť. Pretože niekedy nemáme odvahu to pustiť, pretože sa trasieme, že to je tá najväčšia neistota. Ale v skutočnosti, keď to pustíme, nič sa nestane. Otvorí sa len nejaká iná cesta a ten vesmír nám stále niečo dáva, stále príde nejaká nová príležitosť, príde niečo iné. A áno, to, čo vidíme, to sú iba tie zrkadlenia nás, ktoré máme vidieť. Takže
takže tak, rozmýšľam, čo som vám ešte chcela povedať. Ešte som vám chcela povedať, že nečakajme na nový rok, nečakajme na pád vlády, nečakajme na lepšie časy. Skrátka iba buďme a tešme sa z tých maličkostí, ktoré máme. A ide len o skúsenosť. Niekedy príliš lipneme aj na zlepšovaní, aj na proste nejak urputne to chceme. Už keď vidím tie videá, že prebuď sa a čaká ťa vzostup, tak už mi sivejú vlasy. Takže, priatelia moji milí, vstúpme do svojho srdca, aby sme mohli s odvahou vlastne byť tými, kým naozaj sme. A s týmto sa s vami rozlúčim. Takže želám vám všetko dobré a rozlúčim sa s vami. Budem ešte robiť videjko o tom, o tých prípravkoch, ktoré vám možno ukážem v ďalšom videu. Budú to tie prípravky Energy, ktoré vám ukážem, a možno aj tie kamienky a to všetko. Takže to zase nejako vyplynie z toho, čo príde. Možno ešte dovtedy objavím ďalšie a ďalšie veci. Vždy vám dávam moje skúsenosti. Nikdy to nie je niečo prečítané a vymyslené. Ten život píše rôzne scenáre. Takže tak. Takže idem sa tu ešte prejsť. No, už slnko som zmeškala, ale som vôbec rada, že som von a že chodím a že vôbec môžem piť vodu. A ono, keď sa takto začneme čistiť a detoxikovať, tak začneme naozaj počuť aj, že inak duní vesmír. Včera som sa zobudila, že počujem zástrčku ako drní. Predvčerom som mala Bluetooth sluchátka, ktoré keď doznela hudba, tak naozaj som počula, ako tie sluchátka brnia na určitej frekvencii. Čiže my veľa vecí nevidíme, veľa vecí nás odpája od tej skutočnej pravej podstaty, od toho zdroja, od tej antény, ktorú všetci máme. No a to je vlastne to, že my sme potom zahltení a aj emocionálne, aj fyzicky, takže vlastne ideme úplne zle a naše kroky riadi už len naša myseľ. Takže takto je to. Takže už sa s vami rozlúčim a poberiem sa. Takže majte sa krásne. Teraz budem načítavať Anitinu druhú knihu, Čo ak je toto nebo, ktorá bude o mýtoch, aké máme mýty a presvedčenia a čo všetko je nesprávne a chybné. Samozrejme, je to jej cesta, je to jej skúsenosť. Môžete aj nesúhlasiť, ale ja celkom synchronujem s Anitou Moriani, pretože vidím, že veľa ľudí naozaj sa snaží neustále niečo dosahovať a proste nemôže to byť len o tých výkonoch. Tu musí byť nejaká iná motivácia. Musí tam byť nejaká spolupráca vo všetkom, čo robíme. To nemôže takto spotrebne fungovať. Proste jednoducho tie vesmírne zákony fungujú pre všetkých rovnako. Tak, majte sa krásne a opatrujte sa a užívajte si oddych, ako len viete.